Ja vás zdravím a vítam vás v druhom dieli môjho videa cestovateľského. Tak naposledy sme sa vlastne rozlúčili v Bormiu. No a pred chvíľkou som dorazil do Milána. A no, nebola to ľahká cesta. Bolo to dosť ďaleko, aj strašne veľa aut, ale to je už jedno, už som tu. No a teraz som zaparkoval. A neviem ani kde som poriadne, však na mape zhruba viem. Ale tu som videl električkovú zastávku, kúsok odtiaľto, tak pozriem si tam nejaký spoj, kúpim si lístok a preveziem sa niekde do centra električkou a potom uvidím, čo ďalej. Tak potom sa vám prihlásim, keď tam bude niečo zaujímavé. Nakoniec som zobral metro, prešiel som pár staníc, raz som prestúpil. A počas jazdy som si pozrel vlastne na Google mapách, tu no funguje internet aj v metre. No a teraz som na stanici Duomo a mal by tu byť ten dom nejaký taký. A už, ty kokos, už aj vidím, aha. Žiadne námestie. Odpadol som. Aha, tu je tá katedrála, čo som videl na obrázkoch. Dobre, idem sa pozrieť ďalej. Ľudí je tu dosť. To je parádne námestie. Takže, riadne plné. Super. No, to viem, to je presne to, čo aj keď letenky ponúkajú, tak tam vždy dajú, že Miláno a presne tento, túto katedrálu veľkú. Tak to som dobre trafil hneď na prvýkrát, kde som z metra vyšiel. Dobre, trošku sa tu poprechádzam. No a potom zase, ak bude niečo ďalej, ak pôjdem, tak sa ozvem. Aha, tu taká paráda. Super. Pekne to tu je. Pozrite si to trošku lepšie. Pokračujem ďalej. Ja som sa už tu, som si tu troška posedel, pokochal som sa nejakú hodinku a idem ďalej. Tu by malo byť tiež niečo zaujímavé na ľavej strane. No a potom pôjdem vlastne naspäť. Tam sú ešte dve nejaké zaujímavé veci, nejaká galéria a divadlo. Tak najprv idem túto jednu vec pozrieť a potom sa vrátim a pozriem tie ďalšie dve. Ale je to aj pekné tu, no, a pekné uličky. Riadne pekné mesto. Dobre, dáme strih.
Ja som sa už otočil a idem naspäť do tejto uličky. Tu je tá klemba, čo bolo vidno od vonku. No a tam vzadu by malo byť niečo iné ako čo môžem povedať na Miláno, tak to je úplne nádhera. To som ešte nikdy nevidel toto. Môžem odporučiť každému. Ale tak mne sa páči každé miesto, na ktorom som ešte nikdy nebol. Ale toto je fakt unikát, paráda. Aha, reštiky. Krásna podlaha. Neuveriteľné. Som zvedavý, čo bude na konci. Tam má byť tiež niečo zaujímavé, podľa mapy, ja neviem. Tam vlastne, čo som bol teraz, tak tam nebolo nič extra. Ako ulice boli pekné, pohodička. Tak uvidíme, čo bude na konci tohto tunela. Ja sa vám potom odtiaľ ozvem, alebo tu sú ešte nejaké zákruty doľava doprava. Tak ešte tie si môžeme pozrieť. Som akurát na tých zákrutách. Je to aj zakryté, zastrešené. Druhá strana. No dobre, tak ideme ďalej. Práve odtiaľ to vychádzam. Jedna ulička, vysoká budova. Nejaký parčík. Neviem, čo to je, nejaká ambasáda, alebo čo vlajky sú tu. No a tu máme ešte nejakú budovu. Tak to je to hlavné centrum zhruba, čo som prešiel teraz. Zoberiem si asi nejakú električku a odvozím sa. Ja sa teraz už botám po takých bočnejších uličkách a toto je prvá taká ulica, kde to vlastne tak žije, že ľudia sedia vonku, sú stoly, terasky a tak, lebo doteraz v tom centre tam to boli len pamiatky, strašne veľa, milióny turistov a iba parčíky a žiadne nejaké podniky s posedím vonku. Toto je vlastne taká prvá ulička, kde sa dá posedieť aj vonku. Ale tu na to už končí, takže to nebolo nejako extra dlhé. Tak ja pôjdem ďalej rovno, ešte vám to tu môžem ukázať. Pôjdem rovno a uvidím, čo tam bude. Práve sa nachádzam už tak mimo centra, v parčíku a smerujem ku autu. Tak chcem sa s vami rozlúčiť a tak troška by som to Miláno zhrnul, že fakt je to nádherné mesto, krásne. To centrum, to je paráda.